Brem boha, chlape. Keď chceš loziť po strechách, ten sa na budúce istí. Jeho manželka povedala, že pil. Mne sa to nejako nezdá. Pochybujem, že to vieš lepšie ako jeho žena. Raz, keď žena vycíti, že sa s jej mužom niečo deje, obzvlášť, ak je to alkoholik a pil. Nevravela, že je alkoholik. Práve, že presne to vravela. A v jeho krvi sme namerali alkohol, takže asi je to jasné. Bože, teraz sa bude musieť chudera starať o alkoholika a kripla zároveň. To má za to, že od neho už dávno neodišla. Rovnako sprostá ako moja matka. Denisa. No, podstatné je, že my ho vyhodiť nemôžeme a musíme urobiť všetko preto, aby z neho nebol kripel, takže pánstvo makáme. Dobre, sorry, už som ticho. Do prdele, tlak! Odchádza nám. Hemoragický šok. Defibrilátor. Nabiť na 200. Nabité. Odstupte. Výboj. Nabiť na 250. Nabité. Odstupte. Výboj. Nabiť na 300. Nabité. Odstupte. Výboj. Dobre, máme ho. Odsávaj. Vyzetný.